Penaltový rozstrel v zápase o 3. miesto, ktorý sa skončil remízou 3-3. Tyčka! Až ju vyhol. Prvú sériu ukončuje hráč Monolitu. Gólo. 1-0. Brankár Monolitu kontroluje svoje žrde, pomodlil sa k nej. Gól. Je tam gól a hráč Monolitu musí skorovať. Po druhej sérii je stav 2-1. Ak hráč jednoty nedá gól, zápas skončí víťazstvom týmu Monolit. Všetko je to na pleciach brankára a je tam gól. 2-2. Hráč Monolitu má šancu rozhodnúť tento veľmi nervy drásajúci zápas. V prípade, ak skoruje, Monolit sa stane víťazom tohto zápasu v pomere 3-2. Takže 3. miesto na turnaji obsadil tým Monolit.